Priblížiť rodičom priestory novozriadených mestských jaslí v Prievici je cieľom pripravovaného dňa otvorených dverí. Naplánovaný je na 21. maja 2024 v čase od 6. do 16.30 hodiny. K dispozícii budú nielen opatrovateľky, ale aj pracovničky sociálneho oddelenia, ktoré rodičom ukážu jasle a zodpovedajú ich otázky priamo na mieste. Mestské jasle sa nachádzajú v objekte Materskej školy na ulici Mišuta.